Prosím vás, mali byste kolor 110 Tesla? Ne, nemáme kolor 110. Nemáte, no já nevím, co s tím je, ale opravdu sem chodím 2 měsíce. Chcela by som si kúpiť farebný televízor kolor 110, bohužiaľ nedostať ho. Chcel by som si kúpiť kolor 110. No momentálne teraz kolory nie sú a žiadne československé výrobky nemáme. Čím to je, to my nevieme. Jedine spýtať sa Tesly Oravy na to. Koncernový podnik Tesla Orava. Jeho pracujúci od roku 1958 vyrobili 7 miliónov televíznych príjimačov, ktoré spríjemňujú a hlavne skultúrňujú naše domovy. Od historického Mánesa s lampičkami úspešne zvládli výrobu najmodernejších príjimačov na báze integrovaných obvodov a s farebnou televíznou obrazovkou. Za úspechy, ktoré dosiahli pracujúci koncernového podniku Tesla Orava, boli ocenení radom práce a vyznamenaním za zásluhy o výstavbu. V Nižnej na Orave sa i naďalej usilujú, veď ťažiskom spotrebnej elektroniky je výroba televízorov, najmä farebných, ktoré by už v 7. päťročnici mali úplne vystriedať doteraz ešte prevažujúce čierno-biele príjimače. Súčasne chcú zvládnuť úplný prechod na využitie polovodičových prvkov a integrovaných obvodov. Chcú i naďalej zabezpečovať zvyšovanie spoľahlivosti, rozširovať funkcie a užitkové vlastnosti televízorov, predlžovať ich životnosť, znižovať spotrebu elektrickej energie, váhu príjimača, uľahčiť obsluhu. Súdruh riaditeľ, Oravci sa môžu pochváliť tým, že za posledné 4 roky prichádzajú na trh vlastne každý rok s novým typom farebného televízneho príjimača. Je to iste úspech, dokonca by som povedal, že aj svetový. Napriek tomu je však možnosť výberu veľmi malá, teda tak povediať žiadna. Na trhu je vždy len jeden farebný televízny príjimač z našej československej produkcie. Kde vy vidíte príčiny, v čom sú? No tak náš koncernový podnik vyrába farebné televízne príjimače prakticky podľa dostupnosti obrazoviek. My sme v roku 80 začali s univerzálom, ešte s obrazovkou Delta, ktorý vlastne semitoroid je štvrtým základným typom. Tá inovácia je veľmi rýchla, ale na trhu sa pravdepodobne nestretnú, lebo ten predaj je ešte rýchlejší. Okamžite zásoba vyčerpaná a predaná. Najnovší z doterajších 3 typov farebných televíznych príjimačov, kolor 110, má obrazovku japonskej licencie Toshiba so semitoroidnou obrazovkou, ktorá vystrieda typ toroid, ktorý bol v roku 1982 na trhu. Koloru 110 vydal osvedčenie o prvej akostnej triede Elektrotechnický skúšobný ústav v Prahe. Prečo? Na rozdiel od koloru Univerzál, ktorý má príkon 170 W a jeho predchodca Color až 260 W, sa znížil príkon na 150 W. U ďalšieho typu to bude iba 130 W. Zvýšila sa kvalita reprodukovaného obrazu po stránke jasu, kontrastu, konvergencii a farebného podania, stálosti farebného obrazu. Zjednodušená je voľba programu púhým dotykom na príslušnú plošku. Naskočí zvolený program s číselnou indikáciou voľby v rohu obrazovky. Novinkou inovácie, ktorá o niekoľko mesiacov príde na trh, je ďalšie zníženie príkonu. Oceňujeme ich zariadenie na tichý odposluch so samostatnou reguláciou zvuku, pričom je reproduktor vypnutý, ako i diaľkové ovládanie riešené z dovozu. To sú zhruba základné kvalitatívne prvky nového televízneho príjimača vo farbe.